Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si ideme zahrať Bravko, Brawl Stars a dlho som zase nenatáčal video, sa mi nedalo. Ale máme tu nový update, sa teším, konečne. Akože dúfam, že to nemusím znova aktualizovať, lebo a bude tam mechatik. More. Nice, máme tu novú season. Dobre, prečo mi to neukazuje? No, okej, že tu mám tu odmenu. Ty, kokos, pekne. Toto je ten mechatik, tam. Musím si vybrať odmienky. Nehodzom, to nechcem. Bože, zase hodzom. Tu konečne, no nie konečne, ale už sú tu mutácie. Sekundu. Dobre, budeme hrať aj rankedy. Jau. Aha, budeme. Už je pridaná aj táto nová postava. Lily. Yes, už mám 20 miliónov. Počkaj, ja sa chcem pozrieť. Konečne mám 20 miliónov. Ja to nejdem switchovať. A chcem si nehať spajkyča, takže tak. Máme tu veľa tých questov, ale ideme na to najhlavnejšie. Super, seklo sa mi to. Počkajte, ja som si chcel ešte toto vybrať. Teda pozrieť sa. Reálne nám chýba už iba 7 vajec. Možno ich otvorím ja? No. Lebo mám pre vás také prekvapenie. Keď otvoríme toto. Tak. Ideme si otvoriť. Bože môj. Také zasekané. Ideme si otvoriť. Tunák si idem otvoriť 6 vajec. A uvidíme, čo nám z toho padne. Strašne sa teším. A ideme na toto. 3, 4. Máme tu 10 star dropov. Ja som zabudol na dačo. Ale seká sa mi to. Koľko sa to? Epiš. Mytik. Počkaj. More. Dobre, ideme. 3. Ale. More, seká sa. Neviem, koľko máme, ale si nech to nie sú posledné. Yes, ešte to mám, prosím. Ona Leona, ty kokos. No sprej na Leona. To viete, aké vzácne. A ešte tu máme oferku. Alebo neviem, čo to je, Golden Week proste. Stardropy. Super, výborné. No, ešte sa pozriem na toho Leona. Čo nám to padlo.
Ty kokos, to je dobré. A ideme na to, ľudia. Máme tu 6 star dropov. Ideme to kúpiť. Poďme. Poď. Yes. Prosím. Mutácia! Haló? Na Penny, ale B. Epic? Oh, nice, toto je dobré. Mám dobrý pin. Yes, mutácia. Na koho? Na Colta. Juj, toto je dobré. Ešte koľko ich mám vlastne? Mutácia. Chcem mutáciu. Mutácia! Yes! B. Nice. To je všetko? Dobre, to máme všetko. Nice, 2 mutácie. 2. Započítalo sa mi. Jop. Počkaj, veď som 6 otvoril. Kde to máme? Nové mutácie. Penny. A Bea. A ideme si zahrať ešte pár hier. Ace, duo. Mám tu asi najviac duo, takže duo. A môžeme ísť. Yes, toto bude sranda. Kámo, ona má dobré tie, celkom fajn. Jediný tu mám mutáciu. Toto som si zablokoval. Ťažko sa s tým hrá, počúvaj. Poďme byť počúvaj. Počkať, ja mám nápad. Keď dám ešte moju gadžetu, to bude opäť. Prosím, koleka. Dobre. Kámo, ono sa to celkom... Je to dobré. Super. Ale som si myslel, že mi padne aspoň taký skin. Skúsime teraz Penny. Ona má vlastne 2 tie. Nie. Kde ju mám? Akože čakal som, že mi padne... Ale vlastne ja mám ešte na Colta mutáciu. Som zabudol. Kámo, toto bude... Teším sa. 3 mutácičky mi padli. Tak. Fajne toto je vynácie. Mama. To je debil! Kde vy ste takého debila nakedy? Chcem mať ďalšie vajco.
Kámo, na Colta to bude dobre. Kebyže tie mutácie ostanú na... No je to asi do konca seasonky. Ale no. Ja mám Stewa s mutáciou. Ty koky. Mama! Žiješ. Nemôžem. Do prče. Nie, prosím, nehoď. Bež stade, bež, Stu. Nebudeš. A ešte si idem skúsiť s Coltíkom zahrať. Joj. On má mutáciu. On môže rozbiť 6 stien. 6 stien. No, dobre som povedal. Kámo, toto bude OP. Takto. Vyrobím. Nemusím mať ani tú gadžetu posúvať. Bože. Pozrite na akú mám diaľku. Tie strely. Mama. Super! Ja som mal skade vedieť, že je tam Mandy. Ja ani nevyhrám týko. Ale na čo mám tu gadžetu? Keď mi to je úplne na nič, kámo. Ale mám na riadny range, ty kokso. Dobre. Nie, prosím, teraz nie. Teraz sa nesekaj. Do prdele. Fakt? Halo. Musí sa mi to sekať. Prosím. Dobre. Yes, vyhrali sme. Ešte si otvoríme rýchlo vajco a už. Yes! 5 gemov. Dobre. Ja sa s vami učím a tak. Dobre, čaute.